Toto je najľahší spôsob, ako si spočítať, či sa ti daný byt oplatí kúpiť na prenájom. Prvý krok je výška nájmu. Zistí, koľko peňazí dostaneš za rok. Napríklad, byt stojí 100 000 eur. Výška mesačného nájomného je 500 eur. Za rok je to teda 6 000. Túto sumu si porovnaj s cenou bytu a to ti ukáže prvé číslo. Druhý krok, odrátaj výdavky. Musíš zaplatiť napríklad energie, poistenie, fondopráv, daň a rezervu, ak ti nájomný nepríde. Napríklad spolu 1000 eur za rok. Teda zo 6 000 ti zostane 5. Tretí krok, hypotéka. Ak máš hypotéku, aj túto splátku treba odrátať. V našom prípade to bude 350 eur za mesiac. Za rok je to 4200 eur. Keď 4200 odrátame od 5000, ostane ti 800 eur. Ak by ti na konci nezostalo nič, tak byt veľmi nezarába. A keď si v mínuse, byt ti berie peniaze. Štvrtý krok, čo ti naozaj zostane. Pozri sa, koľko peniazí ti zostane po odrátaní všetkého a porovnaj to so sumou, ktorú si do bytu dal, nie s celou cenou. Keď ti zostane pekné plusové číslo, byt naozaj môže dávať zmysel. A nezabúdajme na kapitálové zhodnotenie, ale to si vypočítame v ďalšom videu.